Ahojte, zase áno, máme tu noty nohou, ako vždy, akože je to strašne ťažké. Minula som tam 125 eur a ideme teda na to. Ja zase ako takto si to otváram a toto bude vlastne na skincare a na také make-upy. Tam tu je niečo, jaj to je zase. Nepoviem vám. Akože tento unboxing bol celkom užitočný a je to veľa nových vecí, ktoré som dlho chcela. A sú tam aj novinky od L'Oreal, čo sa mega teším a som šťastná proste z tohto nákupu. Takže je to extrémne takto. Vidíte to? A ideme teda na to. Začneme dekoratívkou. Ale podľa mňa toto neviem, či patrí do dekoratívky. Hej. Potom ma ospravedlňte, že ja neviem, či toto patrí do dekoratívky alebo do skincare. A je to tento Jaja krém. Rovno som si to dvakrát kúpila, lebo to je iba 50 ml, čo samozrejme mne nestačí, lebo ja používam krémy furt. Ale najprv ideme ovoňať. Takže. A tuto som videla, lebo ja pozerám TikTok trendy Sabi, taká tiktokerka. A ona mala tento krém a že ho používa. Tak som si kúpila na jej odporúčanie. Takže okej. Máme takto, ovoňame. Počkať. Inak ja mám od Jaja ten samoopalovák v kréme aj v spreji. Takže, hej, kto by sa pýtal, tak už viete odpoveď, že prečo som si nakupovala práve z toho. Kakaovo to vonia, ale strašne pekne to vonia. Akože brutálne. Ten druhý nebudem načínať, hej. Aby ste len potom vedeli, že ten druhý nebudem načínať. Takže, tak. No. A rovno dvakrát teda. Takže to je extrémne. Ja sa tak teším, ja som tak šťastná, akože. Potom, toto je také, že péča o telo. Je to sprchový gel? To je sorry. Toto som si kúpila na odporúčanie od babky. Hej. Ale nádherne to vonia. Proste vanilko. Zmenili balenie, lebo toto bolo zlaté. Ale strašne pekne, ja mám tejto istej vonie krém na ruky. Takže tak. Potom tu máme dekoratívku. A máme z dekoratívky ešte máme z dekoratívky, môžem vám niečo povedať, že máme z dekoratívky teda toto. Takže ideme si teda na to. A je to toto. Takže highlighter od L'Orealu. A to máme 3 lesky od L'Orealu. Takže tento priesvitný. Najlepšie si necháme nakoniec. Potom tento. Hej. A takýto odtieň, to je podľa mňa najlepší odtieň na svete podľa mňa, lebo toto je extra. Toto je fakt skvelé proste. Lumi Glotion, tento božňujem, 10 z 10. Najlepšia vec na proste svete, podľa mňa. No. Takže tak. Potom máme už skincare iba. Takže ako prvé začíname s touto sadou od Beauty of Johnson. A sú to vlastne 4 séra na pleť. Jedno je hydratujúce sérum, ktoré mi malo rozježiariť pleť. Že jedno bude rýžové, druhý propolisové, tretie so slimákom a štvrté so zeleným čajom a pantenolom. Takže
Yes! Akože ja sa mega teším z tohto. Že brutálne. Fakt, akože máme. Jaké pekné. Ježiš, akože toto si... Bože, to je také maličké. Počkej, idem sa pozrieť, ako vonia. Takže takéto. Maličké úplne serum, ale to je 10 ml. To je maličké úplne. Pekne vonia. A to je asi so slimáčim slizom. Dobre. A tam ďalšie. Počkať, pozriem sa, že aké to je. Glow Deep Serum, takže tie, jak sa to volá? No, rýžové serum. Potom tu máme takéto serum Beauty of Johnson a to je so slimákom. To je fakt, že také proste serum. To je také husté. No dobre to nie. Potom tu máme sérum. Takéto zelené. A to je so zeleným čajom a pantenolom. Dobre to vonia. A potom tu máme posledné sérum, ktoré je asi to exfoliačné, či jak sa to... Propolis a niacinamid sérum. Takže ideme sa pozrieť teda na to. Nádherne to vonia. A už tu budeme mať od Fruity Vision značku, takže to vám rovno ukážem celé. Že čo mi z tej značky prišlo, akože toto je brutálne. Takže ideme sa pozrieť. Najprv začneme takou hyaluronové sérum s rúžou. Takže ideme si pozrieť. Takže to je brutálne. Toto som si kúpila na odporúčanie. Počkaj, položím si toto. Ideme to ovoňať. Hyaluronové sérum. Rúžové sérum s kyselnou hyaluronovou. Takže ideme si pozrieť. To je taká pumpička, to je. Takže pumpička. Idem sa pozrieť. Počkajte. Musíme to napumpovať takto poriadne. Takže musíme fakt pumpovať. Počkajte. Už máme, vyzerá to takto. Fakt to vonia ako rúža. A ideme si to naniesť teda. Inak strašne to je pekné balenie. Fruity Vision je prírodná značka. Je to 50 ml, musím vám povedať. No, takže idem naniesť si toto sérum na pleť. Akože to je strašne dobré sérum. To poviem nádherne je. 10 z 10. A teda potom tu máme set. Sér s niacinamidom a retinom. Tak sa poďme na to pozrieť. Jaj, to je takéto? To som ja nevedela, že to je proste takéto reálne. Takže to je reálne retinol sérum a niacinamid. Ideme si najprv niacinamidom pozrieť, takže musíme si to takto najprv točiť. Dobre. To je také zaujímavé. To je také, má vitamín B3. To je také jak citrusové. Fakt, že citrus. Dobre to vonia. Nádherne vonia. A potom konečne je tu retinol. Akože brutálne retinol je fakt skvelý. Takže ideme na to. Počkať.
To je šípka. Počkať, točíme. To sa takto točí. No, dobre. Wow, toto úplná iná vôňa, ale stále je to také citrusové, mám pocit. Takže ono mám z toho strašne hladkú pleť. Akože to je nádherná. Toto je úplne lesklá šťavnatá pleť z tohto séra, akože to je brutálne. Akože si dám troška to retinolové sérum. Ale že to je brutálne dobré. A potom tu máme ako klasiku, že... No, dobre. A je tu nejaké číselko. Takže máme tu konečne séra s kyselinou hyaluronovou a vitamínom C. To je proste skvelé. Je to akože... je výborné, takže toto ideme najprv skúsiť to. Takže dáme si takto, ako klasika. Niekto je strašne, to je luxusné balenie, reálne. No dobre, ideme teda na to a tuto. Počkať ešte troška. No. Počkajte ešte. Mám to, pozrite sa, to je fakt, že oranžové. Akože to je brutál toto. Poďme na to. Ideme sa pozrieť. Pekné. Je to fakt také, že na žiaru pleť. Takže brutálne. Posledné je to toto sérum, Hydro 2 sérum s kolagénom. Wow, s kolagénom a kyselinou hyaluronovou. Takže ideme na to. Zatiaľ si to takto ideme. Takže poriadne to napumpujeme, dobre? Takto. Wow, to je jaká veľká pumpa. Pumpička teda. Dáme si takto. Wow, to je proste takéto reálne. Dobre. Iba ja to hĺbkovo naruje. Dobre to vonia. No a teraz poďme na tú dekoratívku. Ideme si vyskúšať tieto vecičky. Čo to je? Takže Lumile Gloss. Takže pekne. Dobre. Ešte raz. Mám. Takže Lumile Gloss. A to takto sa vyťahuje. Wow. No takže ideme na to Lumile Gloss. Ešte? Wow. To je akože brutálne. Toto. Milujem 10/10. Potom tu máme 3 lesky od L'Oreal. Takže prvý je taký to priesvitný. Hej. Je to priesvitný. A že je to vyhlásené za najštiplavejšie, že to tak brní na perách. My vám to zväčšilo, takže ideme na to. Takže takto kafička je. Takto. Však to neštípe. Takže brutálne. Už to začína. Ale že mne sa to strašne páči proste. Začína to zväčšovať. Ale nie je to až také strašné. Hej. Máme tu ďalší odtieň. Takýto nádherný odtieň proste. Chápete, aký je to odtieň? Akože
A to L'Oreal má dobré lesky proste na pery, takže ideme na to. Akože je to fakt skvelé. Takže máme. Tak, ideme na to. Takže akože je to dobré. Pekné. Ten lesk. Mega cool. Mne sa strašne páči proste tento les. Mega cool. Nebudem to ani komentovať, že proste toto je najlepší lesk na svete. Podľa mňa ten hype, ktorý... Ale môj najobľúbenejší odtieň, ktorý bude mať asi v sebe trblietky, je tento. Viete, ten najtmavší odtieň. Takže ale najprv si zotreme tie rúže, čo som mala predtým na perách. A ideme sa pozrieť na tento lesk. Tento lesk. Je nádherná farba. Wow. Strašne cute. To je čokoládové. Takže to je reálne. No to je najlepší les. To pekné. Nádhera 10 z 10. No a ideme si teraz ukázať ten highlighter na sebe. Akože troška si dám do highlighteru. Akože doživiť. Pekné. 10 z 10 fakt. Nádherné. Highlighter. Toto je brutálne. Fakt má trplietky v sebe. Akože čože? To má reálne trblietky v sebe. Takže sa teším. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, vlastne ešte nie, ešte si idem vyskúšať tento Žaja Cream a na pleť si ho idem dať, takže Žaja Cream na pleť. Tak. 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 Takto. Výborne. Dobre. No a skoro to vonia naprosto nádherne. Strašne to navonia. Inak tento doporučila, tak je Čech. Chápete? Nádherné proste. Krásne to hydratuje. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite mi hodiť like, odber, videozdiel. Dúfam, že sa vám skincare a dekoratívka edícia páčila. A čaute. Ahojte.